ako chcú zabrániť politikom, aby rozkladali štát a aký majú osobný názor na detektor lží. No, rozkladanie je veľkým problémom v našej krajine a nedá sa vyriešiť jednoducho šmahom ruky nejakým zákonom, ktorý keď schválime, tak sa už rozkladať nebude. Náš projekt obyčajných ľudí, nezávislých osobností je presne práve o tom, že chceme dostať do parlamentu ľudí, ktorí nekradnú, ktorí sú nezávislými osobnosťami a majú vlastný rozum a nepotrebujú kradnúť, bo majú svoju česť. Toto sa mi zdá byť to najlepšie, čo vieme momentálne vám ponúknuť. Mať tam ľudí v tom parlamente, ktorí budú pozerať na tých, čo sú tam už mnohé roky, na ich kamarádov, na ich nominantov a upozornia, budú kričať a nebudú sa hanbiť, kričať, že tu sa kradne a tu sa šafári s našimi peniazmi. Keď som vstupoval na kandidátku nášho hnutia, tak sa nás pán Igor Matovič opýtal, aký máme názor vôbec na tento detektor lží. Ja som stručne odpovedal, že pokiaľ to bude rozhodnutie, že máme všetci ísť, nemám s tým žiaden problém. Problém s tým majú ľudia, ktorí na ten detektor lží nechcú alebo nemajú možnosť ísť z toho pohľadu, že by cez neho neprešli. Títo potom na pána Matoviča útočia nevyberaným spôsobom niekedy. Pre nášho človeka, ktorý je dneska zvyknutý na to, že sa mu klame do očí a každý dnes s politikou deklaruje, že on je čistý, je jediná vec, ktorou by mohol byť bližšie k pravde, to je papier. A práve to je tento detektor lží, že ten neoklameme. Má 95% úspešnosť a myslím si, že náš človek potrebuje nielen počuť, ale potrebuje hlavne vidieť to, že tento človek je čistý a má právo byť v politike.